3. Ty vole, zora som to pustil. Tak toto tam nechám, no. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. So catch me if I fall. Ahojte. Men in Black z jeho Car in Black. Musím sa priznať, že toto auto sa vám dostane naozaj pod kožu, keď možno sami úplne nechcete. Jedná sa totižto o BMW i4, konkrétne vo variante eDrive 40. To znamená zadný náhon, väčšia batéria, maximálny dojazd. Poviem vám, kámo, toto je mašinka, ktorá síce aj keď je celá v čiernom, tak samozrejme nič nie je čierno-biele. Je tam obrovské množstvo vecí, ktoré vás prekvapia v pozitívnej miere a myslím si, že tie pozitíva nad tými negatívami veľmi prevažujú. A keď si vezmeme do úvahy, že toto auto vás vyjde cenovo skoro porovnateľné peniaze ako porovnateľná výkonová varianta spaľovacej verzii, tak toto je od BMW hodinná rukavica. Tak poďme si tie pozitíva a negatíva v čierno-bielej variante rozmeniť na drobné spolu s Michailou. Poďme na to. Čo konkrétne sa v tomto aute skrýva, čo asi pre nás ako tých, ktorí sme od malička skutočne ako posadnutí autami v tom najlepšom slova zmysle, sa nám páči a čo nepáči. Tak skúsime tú prvú, asi taký ten top highlight, ktorý možno u veľa tých, ktorí elektromobily hejtujú, môže zavážiť. A to je? Že napriek tomu, že je to elektromobil, tak vyzerá ako normálne spaľovacie auto. Presne tak. To znamená, že má to svoje pozitíva a negatíva. Tie pozitíva sú jednoznačne to, že nekričíte na prvú dobrú, hej, ja som elektromobil, všetci sa posaďte na zadnicu. Ale naopak je to klasický dizajn, elegantný, ktorý si, myslím, nájde svojich priaznicov aj o 10 rokov. Negatíva s tým súvisiace sú, že je to postavené na spaľovacej platforme, to znamená, nemá to taký rate prednej nápravy, ako tie elektromobily, ktoré sú od počiatku vyvíjane ako elektromobily, čo hlavne pri manévrovaní v meste napríklad trošku cíti, že jednoducho neotočí sa človek na tzv. Pätníku. S tým, ako si spomínal, že je robené na spaľovacej platforme a nemôžem tak vytočiť kolesa, mám hlavne v meste problém, lebo mi to auto príde dosť široké. Takže musím na viackrát. A to už nevyzerá pekne. Za veľký mínus považujem toto otváranie dverí. Predpokladám, že toto funguje na to, aby bola lepšia aerodynamika, preto sú tie kľúčky schované. Presne tak, áno. Ale keď mám naložené tašky, chcem otvoriť klasicky niekde dvere na parkovacom mieste, tak prvá možná poloha, kde by im dvere stáli dobrovoľne, je až takáto. Hovorí sa tomu aretácia. Aretácia, dobre. No, tak. Takže takáto je aretácia. A povedz mi, ktoré parkovacie miesta ti ponúkajú takúto aretáciu? Žiadne. No, takže keď si chcem proste klasický nákup alebo čokoľvek a chcem si otvoriť dvere, len do tejto polohy, dajme tomu,
tak mi proste padajú. Vyšmikávajú sami, lebo sú dosť ťažké, alebo ako to mám povedať. Proste mám tašku a musím si nejak proste pomôcť, alebo to chytiť takto, keďže nechcem byť zahulvatá, chytať to za sklo. No a s týmto súvisí to, že tu je problém podľa mňa so zatekaním. Že možno aj tesne nebolo dobre spravené, ale keďže si každý druhý vodič takto dopomôže, tak časom tu bude zatekať. Ono by sa človek samozrejme mohol trošku čudovať nad tým, že ako to, že to je také tiché, veď stále je to zo spalováka odovdené a to, lenže v tom spočíva ten trik. Pretože za prvé, karoséria je normálneho strihu a nie je SUVčková, pekná, nízka. Samozrejme, podvozok je kompletne zakrytovaný. Ďalším aspektom, ktorý hrá úlohu, je určite to, že kľúčky dverí sú zapustené, aj keď Miška vám ukazovala, že má to aj svoje tienisté stránky. Ďalšia vec je, že napriek tomu, že sú tu bezrámové okná, tak konštruktéri skutočne rozmýšľali nielen nad tým, že tú medzeru medzi bečkovým stĺpikom a samotnými sklami vyplňa gumou, ale tá guma má aj špecifický profil pre zadné a pre predné sklá, takže to je tiež veľmi dôležité. A v neposlednej rade je to samozrejme to, že je to liftbackový typ karosérie, to znamená, ten vzduch vám klesá a na otravej hrane opäť jemne odchádza od auta preč. To znamená, máte úplne eliminované zadné vierenie za autom, auto sa aj celkovo menej špiní, auto nemáme úplne umyté, išli sme v tým aj daždi a vidíte, že ten zadok je relatívne stále akceptovateľne čistý. A takto to vyzerá v kufri potom, čo jazdím ja. A kufor je podľa mňa dosť veľký, je praktický a také dve ženy alebo menšia rodinka by sa tam podľa mňa úplne bohate obchali. No a dostávame sa k takému celkovému výčtu plusov a mínusov, ktoré sme si pre vás pripravili a že ich nie je málo. Prvý z nich je, čo nás veľmi milo prekvapil, tak sedačky na prvý pohľad vyzerajú tak, že z vás možno vytrasú dušu, ale nie je tomu tak. Naopak sú mimoriadne pohodlné a musím povedať, že pri našich dlhých cestách, ktoré sme hlavne mali na trasách Praha-Bratislava takmer na jeden záťah, tak... Dlhá trasa. Áno, definovať, čo je dlhá trasa a v akom čase by mala byť prejdená však. Tak tie sedačky sú skutočne mimoriadne ergonomické. Nemalú mieru na tom určite zohráva aj to, že majú toľko oceňovaný predĺžovateľný sedák, ktorý stále nie je ani u drahých automobilov samozrejmosťou. Takže sedačky minimálne tie predné, veľká pochvala. Bohužiaľ zároveň s tým sa pojí jedno negatívum a to je to, že pasažieri na zadných sedačkách, pokiaľ ten predný má tú sedačku spustenú pomerne nízko, tak máte skutočne minimálny priestor na to, kam si môžete vy ako zadný pasažier zložiť nohy. Takže toľko k téme sedačiek. Takže poďme už na tie jednotlivé detaily v interiéri, plusy a minusy, čo sme si všimli. Tak prvý máme. Ako mínus hodnotím túto nepolohovateľnú opierku na ruku, ktorá v podstate slúži len ako odkladací priestor a nedá sa nastaviť ani výškovo, ani dopredu, ani dozadu, čo pri dlhých trasách je nevýhoda. Potvrdzujem. Lebo stále... Čo ti chýba nad hlavou vpredu? Držiak. Aha, to znamená, dúfam, že sa toto takto vpredu vôbec nie sú úchyty, respektíve držadlá, ktoré hlavne s týmto autom, keď sa ide trošku viac zákrute, tak pasažier, hlavne ten spolu cestujúci, má čo robiť, aby sa niečo chytil a jediné, čo sa môže chytiť, tak je klasický držadlo, respektíve madlo dverí. Takže áno, uznávame, tuto by sa to hodilo. Pri aute za, povedzme, viac než 1,5 milióna českých korún je to celkom smutné. Sa môžeš ešte pomodliť, nie? Čo tam máme ďalej? No.
síce tie sedačky sú podľa mňa super. Aj ten volant, napriek tomu, že som taká usedená v tej sedačke, že je taká šikmá, neviem to inak nazvať, tak páči sa mi, že ten volant sa dá nastaviť a že to nastavenie naozaj mi pasuje podľa toho, ako ja sedím, alebo čo aktuálne potrebujem byť hore alebo dole. Jediné, čo sa mi nepáči, si ma učil, že má mať, čo sa týka tohto, áno, priestor. Doplňať priestor medzi hlavou a túto stropnicou by som mala mať na takú skrčenú dlaň. Zovretú päsť, presne tak. Päsť, no, áno. Dobre, skoro to isté. Ale tým, že som vysoká a mám aj slnečné okuliare a auto je podľa mňa široké, sa niekedy potrebujem proste nahnúť a už to není také praktické. Súhlasím. Ďalšia z takých samostatných kapitol, ktorá u všetkých moderných aut je naozaj sama o sebe témou, je infotainment, respektíve obecne multimédia, ovládanie vozidla a tak ďalej a tak ďalej. K tomu máme niekoľko poznámok, opäť nielen čiernych, ale aj bielých. Tak, poďme na to. Jedna z tých je, prečo keď zapnem start-stop a potom dám z toho nohu dole, tak sa mi hneď to auto vypne. Hej, pretože vieš, je to kvôli tomu, že máš otvorené dvere. Keď budeš mať zatvorené dvere, tak si vozidlo myslí, že si stále pripravená na akciu. Tým pádom ti to vypínať nebude. No na diaľnici ja ukážem akciu. Pokračujeme. Pozri. Áno? Vlastne nebude vidno teraz. Možno nie. Čo konkrétne? No, že to si... Vidíš? Nie. Tam až musím dať tie dvere, aby mi držali. Aha, OK. Že to svieti na červeno, respektíve to bliká, čo je asi v tme viac vidno, áno. Že upozorňuje, že máš otvorené dvere, čo áno. Za bieleho dňa asi nemá príliš význam, keďže vidia, že tie dvere sú otvorené. Veľmi sa mi páči, že v tomto aute je mnoho prvkov, ktoré sú mix 90. rokov a elektromobility 21. storočia. A jedným z nich je určite ovládanie infotainmentu. Či už ho vieme na tomto aute ovládať dotykovo, alebo počas jazdy možno viac praktickejšie týmito knoflikami. A to hodnotím ako veľké pozitívum. Ja tu budem zase za hnidopicha a neodpustím si to, čo súvisí s tým ovládaním, že BMW si trošku mohlo odpustiť, že napríklad či už táto stredová funkčná lišta, alebo aj tieto tlačidlá tu dole, tak pri bližšom pohľade si všimnete, že sú z jedného kusu. To znamená, že keď chcem aktivovať výstražný trojuholník, prehýba sa vám celá tá lišta, keď si chcem zapnúť vyhrievanie čelného alebo zadného skla, prepínanie v podstate dopredu, dozadu nejakých skladieb a teda, tak sa to celé prehýba, čo pôsobí naozaj neúplne hodnotne. A to isté platí aj tu. Celý tento panelík je z jedného kusu plastu. To znamená, že niekedy je možno trošku ťažšie mať tú haptickú odozvu, že naozaj ste to tlačidlo stlačili, pretože sa vám tu hýbe celá tá doštička plastová a to isté je túto prepínač jazdných režimov, pretože toto všetko je jeden kus plastu. Je to tak? A nemysleli to, že je to 2 v 1? Že si možno zapneš aj to si myslím, že asi úplne téma byť nemala. Čo je 90 prvok, ktorý ale rozhodne prosíme dodržať aj v ďalších generáciách, či už tohto alebo iných BMW, ale aj iných značiek je? Sú fukáre. Presne tak. Nemusíme si klímu ovládať len cez tento brutálny infotainment, nemám rada to slovo, za jazdy, ale dám si na 3 a tu si ešte môžem klasicky tlačítkami určiť intenzitu, smer, čo je super. Ja to hodnotím ako veľké plus. Presne lebo tak. Tuto, keď si mám za jazdy predstaviť, že sa mám pozerať na to, či mi svieti na sklo, alebo nesvieti na sklo, svieti mi do tváre, nesvieti do tváre, to je o nervy. Kým si vyklikám, kde chcem všade, aby mi fúkala. Tak vieš, ak to robím, mám to pustené všade a tu si to proste budem regulovať. Ako jednu z nevýhod vnímam spojenie Apple CarPlay s autom,
ktoré častokrát nefunguje na prvú šupu. Proste zobrazí sa mi tam čierna obrazovka a netuším, kde je problém. To potvrdzujem, že je to pravdepodobne asi softwarová záležitosť. Každopádne je veľmi nepríjemné, že auto po vystúpení alebo opustení vozidla s telefónom, tak logicky dojde k rozpojeniu medzi Apple CarPlay a samotným telefónom. Avšak očakávali by sme, že po nastúpení opäť do auta sa spojenie na novo vytvorí a skutočne takmer so železnou pravidelnosťou sa na miesto opätovnej obrazovky Apple CarPlay ukáže len tzv. Black screen a spojenie jednoducho sa nenadviaže až po tzv. Hard resete celého infotainmentu. Čo sa týka ikoniek, vyzerá to ako môj telefón, čo mi príde úplne zbytočné. A napríklad, dajú sa zoradzovať? Dajú. Podržíš a presunieš. Prečo ich to je toľko? Myslíš ako zoskupovať? Áno. Zoskupovať sa nedajú, dá sa s nimi iba takto hýbať. Aha. No, vidíš, to je presne ono. Aha, no a 10 som v prdeli. Za jeden z mínusov hodnotíme to, že v podstate obrazovku vieme vypnúť, až keď vypneme úplne auto. Čomu nerozumiem, ja by som skôr čakávala, že sa dá dať nejaký šetriaci režim aj počas jazdy alebo niečo. Samozrejme, že nemôže byť takto vypnutá, hej, počas jazdy, ale niečo také medzi. Potom je tu jedna taká téma, ktorá súvisí veľmi praktickou vecou, ktorú väčšina automobiliek už bežne používa. To je, že pri zaradení spätného chodu sa vám zrkadlo naklopí dole. Avšak, tuto to nie je úplne domyslené, že ako náhle zaradíte opäť pohyb dopredu, alebo režim D, tak sa vám zrkadielko i hneď opäť naklopí do pôvodnej polohy. Takže predstavte si, že chcete manipulovať typicky, naviackrát sa snažíte dostať do nejakej medzery v meste, no ono sa vám za každým to zrkadlo proste sklopí, no to je úplne na palicu. Tak my sme teraz už práve na diaľnici, aby sme urobili také summary toho auta z pohľadu jazdnej dynamiky a toho, že čo teda z tých jazdných vlastností nás upútalo. Asi začnem tým, že naozaj to auto je mimoriadne akusticky tiché, nielen na svoju kategóriu, ale aj obecne medzi elektromobilmi. Pretože tak ako sme ukazovali staticky, tak je tu klasická karoséria, nízka, liftbackový tvar zadnej časti, ten vzduch naozaj tu má minimálne odpory, takže je to veľmi tichučké. Ďalšie poznatky sú napríklad aké? Za teba. Že idem 140 a mám pocit, že idem 90. Čo je také veľmi praktické na vodický preukaz však. Ten podvozok. Podvozok, aha. Že je taký maselkový, taký, tak ja to neviem inak, ten pocit, to je ako keď chcem pustiť tie stierače, proste to ide samo, to mám pocit, že to je, nehádže to s tebou, nič, proste aj keď je nejaká nerovnosť, tak lepšie to auto to zvládne, necítim ju tak a mám pocit, že len tak lietam na tom asfalte, no. To len doplním, že naozaj tu je samozrejme veľmi pokrokový podvozok, to znamená vzadu je automaticky viacprková náprava, batéria v podlahe znamená, že máte veľmi nízke ťažisko, takže aj v tých zákrutách je možné sa s tým skutočne hrať. Tým, že to je zadokolka, tak je to ale hlavne na mokru veľmi až srandisticky nebezpečné, takže patrí to len do rúk skúseným šoférom. Ale inak skutočne ten podvozok, ja sám som priaznivec skôr viac profilových pneumatík, to znamená viac gumy a menej plechu. Ale tuto sú 19-palcové disky, ktoré sú skutočne ako keby až robené priamo na toto auto, to znamená, že dlažobné kocky, diletačné špáry, menej kvalitný povrch, hrubá vozovka a tak ďalej, máte pocit, že stále idete po rovnakom povrchu, ktorý je kvalitný, takže toto fakt ako BMW, teda ten podvozok, to sa podarilo. Vidíš, konečne môže ten disk aj vyzerať a aj to plniť účel.
Fajn. Práve sme minuli blikajúcich policajtov, ale našťastie sa venovali iným hriešnikom než nám, takže my sme z obliga. A ešte Miška má jednu takú poznámku, obecník jazde, tak nech sa páči. Ja ako like som si všimla, že toto je auto, v ktorom sa podľa mňa je štartovacia rýchlosť 130 a všimla som si, že ako náhle idem viac ako 130, 140 plus, tak rýchlejšie sa mi uberá ten dojazd. Ale tých 130, ako to mám povedať? No povedz to tak, že 130 je taká optimálna konštrukčná rýchlosť. Pre auto, ale nie pre vodiče. Ako sme už predtým spomínali, sme si uvedomili, a všimla som si na prvú, že tie stierače sú veľmi tichučké. Ale neviem prečo. No tu je zase jeden taký príklad toho, že keď sa chce, tak to ide. BMW totiž použilo nákladovo náročnejšie, ale užívateľsky o mnoho príjemnejšie riešenie, a to, že ostrekovacie trysky čelného skla sú integrované priamo do ramien stierača. A pozrite sa na to, že to nie je jedna, dve trysky, ani tri, ale len na jednom ramienku ich je celkovo 5. A to sa stará okrem iného o to, že samozrejme kvapalína sa okamžite dostáva pod gumičku stierača. A aj keď zotriete, nedaj Bože, na sucho sklo, tak tie stierače sú skutočne famózne tiché. Toto sa BMW podarilo. To zadný stierač sa jak robí? To sa dáva dole? Zadný stierač? Či mi to počkaj. To ide ako od seba? Asi si istá, že to vôbec nejaký zadný stierač má? Prečo by to je mal zadný stierač? To máme humiť ono. Pretože je to ten liftback. Takže zadný stierač vzadu proste nie je. Ja som si až fakt teraz uvedomila, že to auto nemá stierač zadný. Ja neviem, čo som tam púšťala. Prečo nemá stierač? Pretože je to karoséria liftback a u druhej výrobcov automobiliek tieto automobilky práve to nedávajú do tejto karosérskej varianty maximálne za príplatok, ale je to skutočne viac výnimka než pravidlo, aby stierač vôbec bol vo výbave, aj keď z rovnosti... A ako otrem to hovno? By sa to teraz hodilo. Takže milé BMW, prosíme, keď tak aspoň za príplatok tomu zákazníkovi tú šancu dajte si to doobjednať, aj keď samozrejme estetika môže utrpieť, ale praktickosť zvíťaziť. Díky. Veľká téma u elektromobilov samozrejme je aj rekuperácia, pretože vo svojej podstate to znamená, pokiaľ auto nie je pod plynom, respektíve nemá stlačený pedál akcelerátora, tak automaticky technologickým princípom elektromotora sa nejaká časť tej energie dostáva naspäť do batérie. Človek si povie, že to môže byť celkom jednoduché a nedá sa na to nič pokaziť, ale opak je pravdou, pretože buď je možné si rekuperáciu nastavovať tak, ako vodič sám chce počas jazdy, avšak tu to úplne nejde, pretože jediná rekuperácia, ktorá tu je možná, je aká? Jo, máš klasické Dčko a môžeš maximálne ísť do toho najsilnejšieho Bčka. Tak, to znamená... Čo vyzerá na diaľnici, keď za každým dáš nohu z plynu, že proste brzdíš. Presne si vodič tak. BMW a vyzeráš ako retard. Presne tak. A pokiaľ sa chce človek trošičku hrať s nejakou, povedzme, jemnejšou rekuperáciou, respektíve nuanciami medzi jednotlivými stupňami, tak bohužiaľ tu nikde nemá možnosť si tie jednotlivé stupne rekuperácie, respektíve intenzitu nastavovať. A jediné, ako to môže urobiť, je v menu infotainmentu a tam sa môže potom hrať s tým pohon a podvozok. Ale už je to niečo, čo odvádza vašu pozornosť, sú to celkovo asi 4 kliky a tu si samozrejme potom už môžete nastavovať nízku, štandardnú, vysokú, no ale hrajte sa s tým pri rýchlosti, ktorá proste môže byť aj viac než aktuálne vidíte, takže... To je pre potreby videa táto rýchlosť. Presne tak. Aktuálne sa pohybujeme v jednej takej kolóne priamo v centre Prahy, respektíve blížime sa centru Prahy. A je tu jedna taká vec, ktorá možno len pre niekoho si už niekto má citlivejšie pozadie, ale my napríklad máme. A
to je, keď sa vyslovene blížite v kolóne a idete úplne zastaviť. Tak videli ste aj na pohybe toho telefónu, že nedojde k úplnému zastaveniu, respektíve okamžité zastavenie, ale auto sa ešte do každej strany, to znamená dopredu a dozadu, 3 až 4 krát zhúpne. A je to veľmi také, povedal by som, nepríjemné, pretože keď sa snažíte niekoho napríklad viesť a dať mu nejaký pocit, že sa vezie fakt v limuzíne, tak takéto zhúpnutie je fakt ako nepríjemné. Skúsime ešte jeden príklad toho zhúpnutia, keď tu zase úplne budeme musieť zastaviť. Vidíte, že skutočne dochádza k nejakému zhupnutiu toho vozidla po okamžitom zastavení. Nech sa snažíme akokoľvek plynulo a jemne na tú brzdu ísť a sú to skutočne malé rýchlosti 5 km za hodinu. Rozbehnete sa a zase zastavíte. Toto je niečo, čo by ešte asi trošku chcelo odladiť. Musím uznať, že toto auto ma prekvapilo nielen ako šoféra, teda vodiča, ale aj najmä ako ženu. A ja som vo všeobecnosti vždy bola taký, ako to pekne povedať, nemala som skrátka rada značku BMW z nejakých dôvodov. Skôr som fanúšik inej značky, ale musím uznať, že toto konkrétne auto ma veľmi milo prekvapilo, či už sa to týka dojazdom, vzhľadom, aj napriek tomu, že je široké, veľmi dobré, keď to človek dostane do ruky, sa mi s ním parkuje. Na ceste mám rešpekt, to sa musí nechať. Podľa mňa bude za chvíľu opotrebovaná tá ľavá smerovka, pretože ju používam asi skoro stále. A za tú cenu, ja viem, podľa mňa, keby si chcem asi keby nemám už čo, tak si kúpim také auto. Prečo nie? Nemám k tomu čo dodať. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date, you're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight, don't waste time to my place. I feel my heart erase, so catch me if